Okrem samotných zápasníkov, samozrejme v tej profi časti kariéry, pokračujeme ďalšími troma zápasmi, kde sa predstaví ľahký Chován, Karlík, Šimo, Linek alebo Červinský. Pome už na zápas s prvým číslom 4 a prvý výlučne na Octagon TV, ktorý môžete sledovať spoločne s nami. Domáci Ground System Nitra príde zastúpiť borec, ktorý má 24 rokov, jeho meno je Radoslav Ľahký. Tréner Jerry Kovač, Matúš Arpáš, Radov Škrda, Marek Mazuk, prepáč. Neobral si nič? Všetko je v poriadku. Počul som pirátika, ale nebol to pirátik, bol to hlas, ktorý bol spoza mojho krptu. Radoslav Ľahký je dobrý kamarát, ale aj sparring partner Mareka Mazuka, prípadne Rada Uškrta, a vraví sa, že by mohol mať podobný štýl, čo sa teda hodí mať takýchto sparring partnerov a kamarátov pri sebe? Určite áno, určite to hovorí už a prediktuje o nejakej atraktivite, takže som zvedavý, či predvede niečo podobné ako práve spomínaný chalani. Rado Ľahký zmenil svoje pôsobisko, aj keď som sa rozprával priamo s ním, prípadne s Matúšom Arpašom, a chalani povedali, že už dlhšie Rado chodí do Ground System Nitra, len to prehodili ako oficiálny domáci gym, čo samozrejme je to športové, to je to, čo sa stáva v rámci MMA, a je to i prirodzené, ak ťa niekto trénuje, ak ťa niekto pripravuje na zápas, tak si zaslúži tú pokoru od teba, aby bol v tom rohu, čo je aj veľká čest. Áno, určite áno, určite áno, keď cítiš, že cítiš sa v tom gyme dobre, cítiš sa, že tá energia ťa tam posúva, tak je to komfortné a logické pre teba ako pre zápasníka. Ľahký 2,52, jeho kurz Chován 1,44, takže Chován favoritom na víťazstvo podľa bookmakerov. Drakula Gym Banská Bystrica, domáci gym, borca, ktorého trénuje Vlado Moravčík, Richard Dobrodka mladší a Robo Delič, reprezentant Slovenska na turnajoch IMAFu, čo je najväčšia a najúspešnejšia a najváženejšia organizácia amatérskeho MMA na svete. Titul má na konte i v bojoch Muay Thai, je to komplexný zápasník, ktorý má solidnú zem, ale je mladý, má 19 rokov a v 19 rokoch má skóre 9-3, takže ide o naozaj veľmi sľubný prospekt slovenskej školy MMA. Tak ako hovoríš, už aj tá vizitka, že je reprezentant pod IMAFom, takže veľká čest určite reprezentovať krajinu na takomto už medzinárodnom fóre. No a som zvedavý, ako sa predvede v dnešnom zápase, naozaj už na taký mladý vek, už pomerne veľmi skúsený zápasník a vyzápasený. A to je opäť benefit a prínos toho amatérskych líh a možností amatérskych zápasov. Áno, vidíme, že v rohu nebude chýbať ani legendárny slovenský stand-upový bojovník Vlado Moravčík, ktorý je pripravený podporiť svojho zverenca. Vlado Moravčík v Banskej Bystrici dokonca pracuje s mládežníkmi aj vďaka škole, strednej škole, kde sa vyučuje dokonca Muay Thai. No a to je fantastický priestor na výchovu práve aj do tohto športu. Je to fantastické na to si uvedomiť v tom mladom veku, že život je aj o niečom inom, ako si len užívať, ale sám to asi dobre vie, že bojové športy učia ľudí vo veľkej pokore a disciplíne. Hlavne tá disciplína, by som povedal, a pokora samozrejme je ruka s tým, ale tá disciplína je do života dôležitá, a nielen v športe, ale asi vo všetkom, čo človek robí. Kontrola tam prebieha zo strany Tomáša Kohouta. Znova to bude v rashgardoch, znova 7 unci rukavice, znova ochrana holení podľa amatérskych pravidel. Yeah.
obaja pôsobia ale veľmi kľudne, vyrovnane, tak spokojne by som až povedal. Akurát som to chcel povedať, že naozaj obidvaja v tej kletke pôsobia veľmi dobre a ako si povedal, pokojne. 10 cm k dispozícii pre Radomíra Chovana, inak o 5 rokov starší, Radoslav Ľahký. Štvrtý zápas večera vo váhe do 80 kg, 3x3 minúty. Modrý roh za Ground System Nitra stojí 24-ročný, 177 cm vysoký. So skóre 3-1, jeho meno je Radoslav Ľahký! Červený roh. Domáce časti klietky stojí zástupca Dracula Gym Banská Bystrica, ktorý má 181 cm, 19 rokov. Na konte má 9 víťazstiev a 3 prehry. Dámy a páni, jeho meno je Radomír Chovan! Rozhodcom zápasu bude Jozef Louč. Znova pripomíname, že kurzovo je na tom mnoho lepšie Chovan, aj z pohľadu samozrejme tých jeho úspechov a skóre. No to je váhová kategória, ktorá už pochopiteľne obsahuje viacej borcov, predsa len 80-ka je plnšia ako 93-ka, ako nám spomínal aj Patrik Ryžan, že tam je niekedy problém si nájsť súpera. No a poďme už k tomuto zápasu, poďme na to. Uvidíme, čo nám chalani predvedú. Vidíme, že obidvaja ľahký na nohách. Zatiaľ je to také čítanie z obidvoch strán. Ale toto vydrábi zatiaľ na taký opatrnejší. Ľahký tam strieľa. Tak tam prišiel tvrdý plaváčik. Dobrá reakcia, ale zo strany Chovana, ktorý to okamžite zobral na zem. Uvidíme, ako sa mu bude dariť kontrolovať. Ale veľmi dobrá robota zatiaľ. To samozrejme stačiť nemôže, z toho sa dostane Ľahký. Veľmi dobré koleno. No. A Ľahký ukazuje, že naozaj ten úder tam má. Opäť pokud o takedown od dobrý Chovana, timing, ale obrana dobrá bola, ale Chovan tu nakoniec cez single leg prenáša na zem, dostáva sa do gardu. Chovan samozrejme cíti, že to na zemi môže byť pre neho lepšie, príjemnejšie. A hlavne ten timing na takedown bol naozaj perfektný, aj druhýkrát. Veľmi dobrý nástup a veľmi dobré zareagovanie cez ten double leg na single leg. Chovan si teraz kontroluje Ľahkého, ale chýba tomu zatiaľ nejaký úder. Chovan získava zatiaľ bodovú výhodu v rámci tohto kola, pretože na zemi je samozrejme v hornej pozícii. Aj keď toľko nepracuje. No, nepracuje práve že vôbec a Chovan tam stále niečo posiela. Že bude to aj uhol a pohľad jednotlivého rozhodcu. Áno, bude to veľmi vyrovnané kolo, už si konštatoval tú aktivitu, na druhej strane dva úspešné takedowny, taktiež dobrý úder v stand-upe pre Ľahkého. No. Taká remiska v tom prvom kole. No, tak v našich očiach to môže byť, možno, že bodoví by s nami nesúhlasili, ale tak to uvidíme v prípade. Predná krok, predná priamka krok, hej? A potom, keď budeš blízko, potom rozbehni tú smrť, hej? Ale choď, ale nezačínaj hákom, lebo ťa podlezie. Keď začneš hákom tvrdým, tak ťa podlezie, hej? Daj vám
Zakrý kombináciu, tvrdý úde, zakrý za ľahký. Hej. Nazvaj. Stále bude chcieť ísť na zem. Musíme to udržať na vrchu a máme ho. Počuli sme to zreteľne, Marek Mazúk tam diktoval, najmä z pohľadu tých úderov, no a šéf domáceho ground systému chce zotrvať hore. Áno, tak tu sa ukazuje, ako keby to prvé kolo rozdalo karty a určilo, že Chovan by mal ísť po zemi a ľahký by to mal chceť udržať v stand-upe. Uvidíme. Sa aj na kurz 1,48 Chovan, 2,41 ľahký. No, tak poďme na druhé kolo. Fortuna nám ponúka, samozrejme kurzy, stále sa budú meniť počas... Opäť dobrý nástup a opäť dotiahnutý takedown, hneď prvý pokus. Naozaj to prenášanie na tú zem Chovan veľmi dobré. A veľmi dôležité je aj vnímanie zo strany rozhodcov to, kto robí tú taktiku, ten svoj gameplan. Už očakávaný lepšie, zatiaľ je to na strane Chovana, ale ako sme povedali, musí tam byť aktivita. Tak zatiaľ je to zo strany akože dobrý zápas, aj takticky dobre zvládnutý. Chýbajú iba tomu trošku naozaj tomu väčšia aktivita z tejto pozície, úderová. Ľahký by sa mal pokúšať stávať teraz o to pletivo. Obaja borci sú veľmi blízko práve nitrianskému rohu. Teraz Chovan, dobrá robota, že si ľahkého otočil od toho pletiva, kde sa ťažšie vstáva, keď sa nemáš o čo oprieť. Nezávidím ale rozhodcom zatiaľ v tomto zápase. Tak. Je to náročné. Ale Chovan zatiaľ to druhé kolo. Aj tými údermi, ktoré tam rozdáva. Je to lepšie, dokonca si supera dostáva do stredu klietky. Ak ste v hornej pozícii, lepšie byť nemôže. A príde mi, že ľahký ani nemá silu to pretočiť. Teraz sa Chovan dostáva do halfguardu, čo je ešte lepšia pozícia ako ten guard. Odtiaľ to sa bude dať ľahšie udierať a lepšie si je zase zakotviť do tej pozícii. Uvidíme, či to využije. Zatiaľ tam prichádzajú také krátke kladivka. A ľahké mu tam dole vôbec nie je dobré. 40 sekúnd do konca druhého kola. Teraz vidíme, že dobrá kontrola tým ramenom od Chovana. Ľahký tam skúša niečo vymysleť zo spodu údermi. Dobrá práca odchovaná. Dostal to, tam vidíte na zem, udržal to na zemi, celé kolo. A teraz by mohol prísť aj výraznejší ground pound, ale asi nepríde v rámci druhého kola. No a podľa by som, že toto kolo už si myslím, že zdominoval tak jasnejšie. A vidím to výraznejšie pre ňho. Treba povedať, že ľahkého nijak vážne neohrozil, ale bodovo si to na svoju stranu pritiahol. Ideme ho zbyť teraz, dobre? Nejdeme teraz, poď takticky, ale ideme do bytky, dobre? On ťa chcel len uležať. Bojí sa ťa, bojí sa ťa. Jediný je Dejta. Jediné, čo ti môže urobiť, že ťa podvezie. Okrem podvezenia ti nič nehrozí, absolútne nič. Stále pohyb, hľadá si to, nestojím oproti nemu, radšej sa hýbem do strana. Keď chcem vyletieť, keď chcem zaútočiť, vyletím, skrátim si, ale vyletím do ňo, dobre? Kľudne vyskúšaj aj predný nejak zadná, vykašľujeme sa na to, že nehodím tu predný, nezačínam hákom, ale skrátim si, ale veľmi dobre teraz Roh pracoval, hlavne so psychikou svojho borca, ale 1-1 je kurz na Chovana, 5,55 na víťazstvo ľahkého. Bojí sa ťa, sprav to najmä tak, aby si nešiel dole. Inak povedané, ten celý preklad toho, čo Roh konštatoval ľahkému.
tak ľahkého roh cíti, že ten zápas momentálne ťahajú za kratší koniec. Veľmi dobrá tvrdá dvojka od ľahkého. Chovan dobre pracuje so svojím telom, krásne. Opäť, nádherné ponorenie, veľmi dobrá robota z jeho strany, čo sa týka naozaj toho prenášania boja na zem. Videl som to zozadu, celý ten pohyb hneď pod úder. Mali sme na to dobrý výhľad teraz. A naozaj ten prechod bol veľmi rýchly. Poďme si na druhú stranu, úprimne Chovan vie, že sa nemusí ponáhľať za ukončením. Bude. Je to tak, tak ten zápas ide aj teraz skôr preňho. Má tam dobrú pozíciu, ktorú sa snaží kontrolovať. Dobre zaklakol tú nohu Chovan ľahkému. No, toto by ľahký mohol. Aj sa dostáva na ako toho. Opäť nádherná robota, čo sa týka takedownov. Chovan to prenáša na zem, dá sa povedať, s takou ľahkosťou. Podraž na Chovana, pýta sa, čo ten chlapec robí v amatérskej časti kariéry. Už by nám mohol prísť do profi, čo skoro. Dobre, vymazal tú taktiku ľahkého. Vôbec ho nepúšťa do jeho hry. Zacítil na začiatku zápasu, že tam naozaj ľahký je dobrý v tom postoji, že tam má tvrdú dvojku. Tá aktivita je tam taká 50-50, by som povedal, ale v tým, že Chovan je z vrchnej pozícii, tak jasne preň ho. Ostáva nám nejaká 3/4 minútka do konca zápasu. Naozaj odchovaná veľmi dobrý, skúsený a pokojný výkon. No, tu to nevyzerá pre ľahkého ani na akýkoľvek náznak toho, že by sa dostal z tejto pozície. Naopak Chovan stále v lepšej a lepšej pozícii. Kontroluje si to, nenechá pracovať ľahkého, stále ho zaťažuje tým svojim pravým ramenom, to taktiež nie je príjemné. 15 sekúnd. Áno, tak Chovan vie, čo už mu funguje. A to už vlastne iba pokračuje v tom, čo našiel si tú cestičku. Naozaj, ale treba povedať od Chovana veľmi dobrý, vyspelý výkon. Teraz prechádza do mantu. S gongom sa vlastne dostáva do mantu. Veľmi dobrý výkon od Chovana. Veľmi dobré načasovanie, pekné ponorenie vždy pod údery, do takedownov, nemal tam problémy, prenáša ten súboj na zem. No a kontrola z jeho strany na tej zemi bola výborná. Tu si to môžeme pozrieť ešte raz z opakovaného záznamu. Naozaj super robota. Tu už vidíme tú kontrolu, kde možno trošku chýbala tá aktivita väčšia z vrchu, ale naozaj Chovan môže byť spokojný. Veľmi vyspelý výkon predviedol, podpísalo sa určite pod tým a je to skore 9-3, momentálne už 10-3 a tá zápasová skúsenosť. Samozrejme, počkáme si ešte na bodových rozhodcov, ako to videli, ale to by bolo veľké prekvapenie, ak by to videli inak. Výsledky 4. zápasu večera. 3-0 na body vyhráva Roh Červený, Radomír Chovan! Rado, v rámci tvojej amatérskej kariéry 10. výhra, povedzme si, že v 2. a 3. kole
dominantný výkon z tvojej strany. Dostal si to na zem, aj keď Rado v prvom kole ukázal naozaj potenciál. Ako to vnímaš ty? Vieš čo, ja som vedel, že Radko je silný postojár. Mal tam bombu, aj ma hneď položil pri tej prvej, bolo tam cítiť, nečakal som to. Ale po dlhšej dobe zápasím MMA, tak som sa snažil tak takticky to spraviť, že si to utiaham na zemi a keby dačo aj v postoji, ale taktika bola čisto na zemi. Každý zápas je iný, super je iný a podľa toho, ako sadne super, tak prispôsobujeme taktiku. Myslím, že spokojnosť tvojho rohu aj zo strany Vlada Moravčíka, legendy slovenského postojového športu. Vlado, vítaj u nás a gratulujeme aj tebe za víťazstvo a perfektný výkon. Ďakujem pekne. V rámci fabriky.